tu zas. Konečne ďalšie video E93, 3, 5, I. Budeme pokračovať. Nejak si to zhrnieme, pretože nejaké veci sa tam asi zmenili. A nie som si istý, či som to úplne natáčal, pretože nejak na to nebol čas, tak si to nejak v rýchlosti prebehneme, ukážeme si, co je nové. Ako napríklad lízatko vpredu, ako napríklad podložky vzadu a odtrhová hrana na postoji. Takže tieto veci si preberieme, ukážeme. A ukážeme si, co potrebujeme zmeniť, upraviť a doladiť. Ako prvé, čo sa mne na tom strašne páči, je lízatko, ktoré není obyčajné, ako väčšina ľudí si dáva Maxton, kde je len rovina a nevyplňa to túto medzeru, nekopíruje to nárazník celý. Tak toto sa mi práve páči. V Európe je to teraz veľmi ťažko zohnať. My sme to objednávali aj pre Jirku, zohnali sme to vlastne z Anglicka, buď sa tu dá Amerika alebo Anglicko. Tu je to špinavé. Dobre, dobre. Buď sa to dá z Ameriky alebo z Anglicka. My sme to objednávali z Anglicka. Takisto už dneska Anglicko nie je v Európskej únii, takže sa muselo platiť slo. Tým pádom sa to trošku predražilo. Jeden vyšiel, myslím si, že okolo 6000 po doprave, pretože doprava stála to isté, co samotný diel. To znamená, toto nejakých 99 libier, doprava takisto 99 libier. Proste rakety jak svinia, plus ešte clo nejakých 1300 korún. Sa to trošku predražilo, ale príde to takto nalakované, čierne leskle, takže sa to už lakovať nemusí, co takisto ušetrí nejakú kačku, ale proste človek sa musí pripraviť, že to bude stáť od 6-7 tisíc podľa toho, jak to zoženie, jak bude na tom clo a podobne. Ale mne sa to strašne páči, takže to ladí k ľadvinkám, černým lesklým, späťáky, to už sme videli, M-Style, Brutalismus, dynamické čierne blinkry, M4, M2 kolesa, kované, veľmi ľahké, parádne. Potom odtrhová hrana na kufor, ktorá je na model E92, preto ja som ju trošku musel upraviť, aby to sadlo na bokách a upraviť hlavne povrch, pretože ten bol otrasný, takže lakovanie toho dielu vyšlo na viac ako celý diel, pretože diel stál asi nejakých 1600 korún, to samotné, ale tak otrasný povrch tam bol, že sme to dávali na prípravu, kde sa s tým, myslím si, pekne vyhrali a poradili, že to není vôbec zvlnené, ale ukážem, jak to vyzerá u Jirky, takže toto asi budem musieť prerobiť. Hlavne, co bol u Cabria problém, tým, jak je to oproti 92, môžete vidieť, že je rovný ten kufor, alebo rovnejší, tak to nechcelo vôbec sedieť na tom, takže v strede sa robila fuga, to sa vyriešilo tak, že som tam dal najprv na obou stránku, to nedržalo, to sa odlepovalo, pretože to pnulo, ale nakoniec sme museli prísť na hardcore styl a nalepiť to na lepidlo na skla. Tak toto vyzerá teraz. Myslím si, že je to lepšie, ako tam nič nemať. Vyzerá to nasranie brutálne. Tak to je to z vizuálneho hľadiska. Trošku sme zdvihli zadok, možno to není vidieť, ale je to trošku zdvihnuté. Mal som tam 1,5 cm podložky, môžete vidieť, co to urobilo s gumou, že ju to pekne obrúsilo. Bol som na odklonoch, na geometrie, aby sa zväčšili trošku odklony. Tu môžete vidieť na tejto strane ešte viac. Zväčšili sa tam odklony na 3 stupne, má to trošku odklon. Áno, chápem, bude to žrať gumu, ale mne sa to tak páči, preto tam je ten odklon, aj keď to bude žrať gumu. Tá podložka tam vlastne je 1,5 cm, aby to trošku vylezlo, aby to nebolo takto utopené hnusne, ale vadí nám vnútorný lem, ktorý si teraz musíme upraviť. To znamená, že si to trošku zarovnáme, vyťahneme, aby to nedrelo. Pretože keď to dre, tak to není dobre, to všetci vieme. Takže sa to musí opraviť, takže si to poďme zdvihnúť a opraviť, aby sme to mali v stylu, jak je toto S-ko, 21, 8, všetko pekne, toto tu je naleštenie. Takže toto sa leští a toto sa ešte len bude potom leštiť. Ale najprv urobíme tie kolesa, takže poďme si to zdvihnúť, sundať jednu stranu, urobiť jednu stranu a urobíme druhú. A ukážeme si, čím si to vyvalcujeme, čím si to upravíme, zarovnáme tú hranu. Hardcore nadšenci môžu použiť baseballovú pálku, no!
alebo nadstavec od goly, proste dá sa to všetko. Ale my sme trošku lepšie vybavení, nebudeme hardcore, pretože to sa položí na gumu a potom je to zvlnené, nie je to pekné, takže my na to použijeme nástroj. Takúto brutálnu vyťahovačku lemov. Dneska sa to už dá zohnať za nejakých 1500 korún vrátane pošty, takže už to není tak hrozné a bude to mať človek aspoň rovnejšie a lepšie to bude vyzerať. Auto máme trošku posunuté vzadu, pretože tým vieme, že správne BMW má zadný náhon. To znamená, že keď zdvihnem celý zadok, nebude nič zabrzdené. To znamená, ani jedno koleso nebude a hlavne musíme to mať odbrzdené kvôli tomu, pretože budeme jazdiť zadným nábojom a valcovať to. Takže to aj tak musí byť odbrzdené a bez rýchlosti. A tým, že nemáme zabrzdenú prednú nápravu, pretože to auto nie je X-Drive, ale zadný náhon, tak potrebujeme to nejak. A my na to tu máme presne tento kanálek, do ktorého nám zapadne koleso a tým pádom sa opre o tú hranu a nevyskočí nám. A takto by sa nám páčilo, keby to bolo reálne jezditeľné v tejto výške od zeme, to lizátko. Vtedy by to bolo poriadne BMW, jak má byť, alebo poriadne BMW pre mňa, jak má byť. Pretože vidíme, jak je nádherne zapadnuté, vyzerá to jak električka alebo šálina z Brna, takže to my takto nechceme utopené, preto tam dáme 1,5 cm podložku. Preto sa to vyvalcuje, pokiaľ by to nestačilo, pretože najprv som si myslel, že bude stačiť odklon. Ten samozrejme nestačil, pretože viac jak 3 stupne už som nechcel dávať, aby to nežralo až moc. Pneumatiky už takto to bude žrať dosť a 3%, viac jak 3% už je zbytočný prepal, preto to skúsime vyvalcovať. Pokiaľ by nestačilo ani vyvalcovanie, tak to trošku prizdvihneme, což by takisto mohlo urobiť to, že by to nemuselo toľko škrtať. A keby aj toto nepomohlo, tak budeme musieť trošku ubrať z tej podložky, ktorá má 1,5 cm. Už som ju tam mal, jak môžeme vidieť. Takže má 1,5 cm. Brali by sme, myslím si, že 2-3 mm maximálne, aby to nedrelo, ale najprv si vyskúšame to, aby sme nemuseli nič uberať. Takže poďme na to. Auto máme zdvihnuté. Tým, že to auto je dosť nízko, tak kozy nedám pod tie zdvíhacie body, ale dáme si ich aspoň pod nápravu. Pod ramena, pre istotu, aby nám to nespadlo. Takto vyzerá auto, keď má airlift nejak. Takže teraz to vyzerá dobre, je to tu všetko vypočítané. Presne na toto auto, aby sa tu mohli robiť tieto tuningové veci. Vonku je asi tak 3200 stupňov, takže si nechám šiltovku dole, pretože už takhle som spotený. Takže sa ospravedlňujem za to, že môžem byť trošku ľahúčko orosený, ale počas je inak nedá. A ja to chcem pre vás natočiť a sebe na pamiatku a tak, takže bohužiaľ. A co teraz bude nasledovať? Teraz si sem pripevníme túto vyvalovačku lemov. Vyvalovačku a napojíme si ju samozrejme na náboj normálne. Použijeme na to šroubky, co máme, tak aby nám to neprekážalo. A teraz si to tu nastavíme. Tak bude dobre si to dotiahnuť, aby sme to mali rovno a nebola do šikma nejak. A na to vyvalovanie budeme potrebovať aj teplovzdušnú pištoľku kvôli tomu, aby sme si to trošku nahriali. Teraz nám pomáha aj to teplo, ktoré je vonku. Je to hlavne kvôli tomu, aby nám nepraskala farba, pretože to by bol veľký prúser. Tak a tu môžeme vidieť, kde nastal ten problém. Že toto nám tu vadí. A toto musíme nejak odstrániť a zavalcovať a zrovnať, aby sa tam tá guma vošla. Bolo tu bez problémov. A to isté na druhej strane. To budem musieť aj nejak ošetriť, aby to nezačalo hrdzavieť. Tak a ideme na to. Skúsime si to maličko nahriať. Prvé valby tam pošleme.
Něco to robí, ale či to robí dost, netuším, takže musíme přidat na ampéroch. Tak máme tu druhý deň, pretože včera na tom slnku, jak priamo peklo na mobil, tak to nedával mobil. Nedával som to ja, takže som sa musel ísť schladiť 12-kou, plzničkou. Dneska to teraz ráno doklepnem, keď je ešte v pohode počasie. Môžeme vidieť, že trošku nám to vyšlo von. Ešte by som to trochu potreboval tu v tejto spodnej hrane, ale to neviem, či pôjde, pretože toto je tvrdé jak debil. Tak uvidím, co pôjde, potom si vyskúšame jednu stranu naložiť, druhú a pôjdeme sa prejsť s tým. A keď to neklapne, tak je potom varianta vyrezať tento rantlik, proste vyrezať túto vnútornú hranu, aby neprekážala pneumatike, pretože inak bude dreť furt. Takže teraz si to vyfalcujeme, tu už pekne kamienok jebnul do toho, takže si tu dáme bielu farbu, ktorú mám, aby to bolo zaretušované pekne. Takže toto si potom ešte urobíme, aby to bolo pekné. A tady koukám, tady je ďalší. Aj tie kamene. Máme to vyťahnuté trochu. Ja vám ukážem fotku, jak to vyzerá reálne oproti tomu, ako to bolo predtým. Ešte si nebudeme ochraňovať vnútro, pretože si nie sme istí, či to klapne, alebo to neklapne. Sme zakapli sme, tam bola dierka. Teraz si tam dáme koleso, spustíme to dole a pôjdeme sa previesť, či to pomohlo, alebo to nepomohlo. Tu trošku vidieť. Proste poriadne valcovať, tam išlo hlavne o to, že tá hrana vnútorná sa trošku zmenila, vyzerá trošku ináč, takže by mohla ako lepšie kopírovať to koleso, predsa nejaký milimeter to vyšlo von, nejaký milimeter sa to zmenilo a keď sa pozrieme na pneumatiku, tak tá nie je až tak odrená, takže by to snáď mohlo klapnúť. Uvidíme, naložíme, prevezieme sa. Tak ako som hovoril, podložky tam pôjdu 1,5 cm, to znamená, že ten disk má teraz ET40, takže po 1,5 cm podložke to bude mať ET25, takže napríklad 95-ky a 128-ky majú ET24, takže približne rovnako by to bolo vyťahnuté von to koleso na 128-kách alebo 95-kách, takže si poďme toto tam dať. Tak a ideme na to. Koleso tam máme naspäť, teraz si to spustíme dole a uvidíme, jak to tam zapadne. Teraz to vyzerá, že je to stále vonku, ale je tam predsa trojstupňový odklon, takže by sa to malo zavrieť dovnútra. Že by to bolo v pôde, teraz tam vyzerá, že je tam dosť miesta, dosť priestoru. Takže si to poďme pozrieť, ukázať. Tak, výška si myslím, že je teraz ideálna s predkom, že to vyzerá rovnako. S tou podložkou to není tak utopené. Myslím, tie kolesa vynikajú viac. To isté, aj keď stojí človek u auta, nie sú utopené, tak ten vzor je pekne vidieť. A hlavne, o čo nám ide, myslím si, že toto je dosť priestoru, aby sa tam tá guma vošla, pretože predtým sa to úplne opieralo. Teraz tu dám cez to prst, tak snáď to bude OK. Takže si to poďme vybrať von. Tak máme to vonku. Myslím si, že teraz tá výška je akurát. Je ten predok a zadok vyzerajú teraz rovnomerne. Vyzerá to v pohode. Vyzerá to v pohode aj co sa týka toho drenia, že je tu miesto. Druhá strana je trošku z kopca, pretože tu není rovný povrch.
tak toto koleso je utopené, ale vyzerá, že miesto tam je. Takže ešte sa pôjdem previesť, aby som videl, jak to funguje. Dáme si tam na to GoPro, či to niekde nedre, a potom si dáme nejaký verdikt. Konečne to nedre, takže konečne to auto nedre, nedre to, takže si to zrekapitulujeme. Yeah, I'm connected like the Rico, me my niggas never equal, I'm the worst and guaranteed, I got the word, they call me Chico, and the homie Spanish put you in the dirt, we call him Bito, nigga Evo, I been running shit from Adams down to Pico, this is sequel, you ain't know this, I done did this shit before, only whip up, it's a score, told that nigga hit record, I make bitches turn to freaks as soon as niggas hit the door, blast off, mask off, I make them niggas hit the floor, man that bitch like Chewbacca, too proper, too chopper, room rocker, boom shocker, new Prada, suicider, you not it, I ain't never got a run, but you got a two pocket, two shotters, get your ass that new flocker, yeah, who do it like he do, you niggas talking high, cause how you niggas talking fly, you walking around like an emu, you bitches like I'm GQ, shirt open and see through, I hit him with the god flow, I'm walking around like a Hebrew, I got racks on top of racks on top of racks, yeah, I'm the baddest, I've been focused on my health, I've been plotting on my cabbage, niggas average, any problem round, I let them niggas have it, need a spot, money coming for the top, a nigga savage, nigga killer. Takže máme to dokončené, lemy sú vyťahnuté, jak môžeme vidieť, tak to nikde nedrelo, tu je to špinavé, konečne sa s tým dá sviesť, že to nikde nedre, paráda. Nejaké miesto tu je. Každý, kto bude chceť tie lemy vyťahovať na to, že tá mašinka stojí asi 1500 korún, aj s poštou, so všetkým, tak si myslím, že sa to vyplatí. Takto trošku to je decentne vyťahnuté, ale mne to stačilo k tomu, aby to auto nedrelo. Škoda, že som to neurobil predtým, ale nebola kdo stáňu, tak mi to zbrúsilo trochu gumy, ale nevadí. Hlavne, že už je to teraz, jak sme tam mohli vidieť vo vnútri, tak tam už je odrená farba v blatníkoch, takže to budem musieť ošetriť. Na to som si už zadovážil tento sprej od Furta, má to ochrániť pred rzou, takže toto si tam najprv nastriekam na to, nechám to vyschnúť a potom sa to striekne farbou, ktorú si nechám namiešať vo spreji. Tým, že je to len vo vnútri, v blatníku, ošúpané a bolo to len vlastne kvôli gume, nebolo to, dá sa povedať, tým, že som to vyťahoval. Tu farba nikde nepopraskala, takže nemusíte sa bať, že by vám farba niekde praskla, pokiaľ to nebudete extrémne hnať do šírky. Ale keď si to budete pomalej nahrievať, tak vám nikde farba nepopraská a bude to pekné. Ja to musím urobiť z vnútornej strany, pretože mne to už odrela guma, že som to neurobil hneď. Takže ja si to musím ochrániť a tú vnútornú stranu si potom ešte nalakujem farbou. Takže ešte raz, kto nad tým rozmýšľa, určite do tej vyvalovačky choďte, pretože sa to vyplatí. Za tie peniaze rozhodne, pokiaľ vám chýba pár milimetrov na vyťahnutie, takže to vyzerá potom dobre. Pokiaľ to není lakovaný diel, alebo nejak veľmi, že by ste to namáhali, tak to je bez poškodenia laku a bude to vyzerať dobre. Ešte tu trojstupňový odklon, aby to malo koule, jak správny bavorák. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, tak bude tam určite like, ale vy určite dajte odber, aby vám neunikli videa ani s týmto autom, ani s inými autami, ani iné krávoviny, co budeme robiť. Takže díky za zhľadnutie, majte sa, čau.